Čo tatéri nepotrebujú vysokú školu? Keď urobia chybu, tak je to problém. Lenže proste najprv skúšajú doma, je tam priestor na chyby. Takisto právnik má priestor na chyby, pretože aj keď nebude mať tú vysokú školu a naučil sa právo z internetu a z nejakého online kurzu, tak jeho nedajú hneď v tej právnickej firme, kde sa zamestná, obhajovať niekoho. Ne, najprv bude robiť nejakú jednoduchšiu robotu, kde nevadí, keď urobí pár chýb. To vôbec nevadí. A rokmi tohto sa naučí byť skvelý právnik. A vôbec nepotreboval vysokú školu. Čo tatéri nepotrebujú vysokú školu? Veď tetovačku máš navždy. Keď urobia chybu, tak je to problém. Lenže proste najprv skúšajú doma, ale nie preto, že by mali titul, ale preto, že majú za sebou tie skúsenosti. Pretože na ich Instagrame si vieš pozrieť, že aké urobil už pekné kerky. Vieš si pozrieť na Google hodnotenia, že aké majú s ním skúsenosti jeho zákazníci. A proste mu dôveruješ. Dôveroval by si radšej tatérovi, ktorý má 10 rokov skúseností a 1000 spokojných klientov, alebo by si radšej dôveroval tatérovi, ktorý má nejaký titul tatérsky pred menom. Že myslím si, že by sme nemali na každú sprostosť vyžadovať vysokú školu a titul a potom by ten titul aj niečo znamenal. Pekný deň.